Tento chlapec tvrdí, že bol touto ženou, ktorá zomrela pri požiari. Priprav sa na ďalší príbeh o reinkarnácii. Mama Erika sa najprv smiala, keď jej syn Luke volal všetky veci slovom Pam. Keď jej syn povedal, že bol dievča, len mávla nad tým rukou. Hovoril veci, ako mal som čierne vlasy a dlhé visiace náušnice. Časom sa Erika spýtala, kto je Pam. Luke odpovedal, že to bol on kedysi, ale potom zomrel a išiel do neba. A keď sa znovu narodil, tak bol bábätkom s menom Luke. Chlapec ďalej hovoril o tom, že žil v Chicagu a zomrel pri požiari, pri tom, ako bol nútený vyskočiť z okna. Erika začala hľadať tieto informácie na internete. Našla správu o požiari hotela Paxton v Chicagu v roku 1993. Daj mi follow a sleduj, ako tento príbeh dopadne. Pri požiari tejto budovy zahynulo 19 ľudí, vrátane ženy Pam Robinson, pri ktorej sa najviac zhodoval jej príbeh s príbehom chlapca. Rozhodla sa teda Luka otestovať a ukázala mu niekoľko fotografií žien, ktoré zomreli pri tomto požiari. On pri pohľade na fotky okamžite ukázal na Pam a bol si istý, že to bol on v minulom živote. S pribúdajúcim vekom sa však Lukove spomienky na minulý život začali postupne vytrácať.